Nasadli sme si do elektrického Fordu Explorer. Čo sa týka prvého dojmu, volant, trochu športový, nie je to úplný kruh, takže veľmi zaujímavé, kopec funkcií na volante. Jedna drobnosť, ktorú som omylom zapol, tak bola vlastne presne vyhrievanie volantu. Ani som o tom netušil. Tak čo sa týka plastov a tak ďalej, vyzerá to pekne, plasty tvrdé. Keď sa to niečo vyleje, tak je to jednoducho umývateľné. Na pocit, na dotyk je to pôsobí tak trošku tvrdšie. Neuveriteľne veľký displej stredový, kde máte množstvo funkcií, s ktorým sa treba trošku pohrať. Je to vlastne obrovská výhoda, že sa dá sklopiť, či už vám svieti slnko, alebo proste rôzne uhly a tak ďalej, takže dá sa s tým pracovať. Aby ste to vedeli vyklápať alebo zaklápať. Pod tým je schovaná taká, tajná priehliadka, keď to máte takto zatvorené. Dajú sa nabíjať bezdrôtovo, samozrejme telefóny, zvuk sa dá dokonca ovládať aj tu na stredovom paneli. Dve priehľadky na nejakú kávu alebo na menší nápoj. Obrovská priehľadka na tuším 1,5 litrové fľaše s vodou, čo je naozaj luxus. Čo sa týka sedadiel, kombinácia kože a látky, má to bočné, nazvem to opierky, kde vás to celkom dobre držať v zákrute. Výhľad z auta, čo sa týka spätných zrkadiel, veľkosťou úplne dostačujúce za mňa. Že priestor, volant, treba sa s tým pohrať, treba sa pohrať s tým displejom, ale úložného priestoru je tu naozaj veľmi veľa. Ďalšia drobnosť je predo mnou alebo na skle vidieť vlastne vašu aktuálnu rýchlosť, doporučenú rýchlosť, tam premieta sa. Musíte pozerať na displej. Takže čo sa týka toho nabíjania, ikonka, stlačím si, pozriem sa, aký má dojazd, koľko má percent. Že na tom displeji je veľmi veľa funkcií, od ovládania klimatizácie cez automatickú, cez manuálnu, nabíjanie, ikonka, optimálne nabíjanie, odporúča sa 80%, takže je to všetko tu na veľkom displeji veľmi zrozumiteľne napísané. Čo sa týka celkového dojmu, pôsobí to na mňa veľmi prémiovo. Tá stredová línia, to sa mi celkom páči, ten chrom. Pôsobí tak celkom vyššou triedou. Škoda naozaj iba toho tvrdšieho plastu vpredu, ale to je taký detail, ktorý proste zase niekomu môže maximálne vyhovovať.